Vítajte, dnes vám predstavím čisto nemecký výtvor. Auto, ktoré je vyrobené, skonštruované a navrhnuté v Nemecku. A je to vlajková loď značky Opel. Toto konkrétne auto je nový Opel Grandland Mild Hybrid s výkonom 136 koní vo výbave GS, čo je tá najvyššia výbava. Nový Grandland je najväčším SUVčkom od značky Opel a stojí na úplne novej platforme od Stellantisu a narástol aj do výšky, dĺžky a aj šírky. Rozmermi a priestorom sa priblížil k prémiovým SUVčkám. Poďme sa pozrieť na osvetlenie. Nový Opel Grandland ponúka naozaj veľa. Vodič má k dispozícii viac ako 50 000 pixelov v predných svetlách. V každom svetle je výkonný čip, ktorý na každej strane riadi 25 600 pixelov. Tieto IntelliLux svetlá doslova geniálne vykresľujú cestu vodičovi, a to tým, že aktívne tieňujú autá v protismere a aj autá jazdiace pred vami. Svetlo zo svetiel je jednoliaté bez tmavých škvrn a svieti doširoka, vďaka čomu skôr zbadáte zver pri ceste. Zadné skupinové svetlá sú prepojené červenou ozdobnou lištou, no a v strede je nápis Opel. Nad zadným oknom je tretie brzdové svetlo a dolu cúvacie biele svetlo. Priestor v tomto aute je naozaj veľkorysý, a to nie len pre pasažierov vpredu, ale aj vzadu. A veľkorysý je aj batožinový priestor. Nové AGR sedadlá sú ešte prepracovanejšie a ponúkajú komfort na vysokej úrovni. Takto si predĺžite sedaciu časť, sklon sedadla, aj bedrovú časť. A ako sa sedí vzadu? Výborne. To, že je nový Opel Grandland postavený na novej platforme, najlepšie odzrkadľuje interiér, nová technika, nové nápady a osvedčené ovládanie. Tým myslíme predovšetkým klasické ovládanie nastavenia teploty a intenzity ventilácie či hlasitosti audia. Mimochodom, hudbu či hovorené slovo si užijete z audiosústavy od značky Focal, konkrétne z 10 reproduktorov, a hrá to senzačne. No a čo sa týka motora, 1.2 by sa mohla zdať na takéto auto slabá, ale opak je pravdou, veď tento motor je doplnený elektrickým, takže na bežnú prevádzku hravo postačí. Nové motorizácie sú v plug-in hybridnom aj mild hybridnom prevedení a môžete mať aj čistú elektriku. Použité sú nové batérie s dvojnásobne vyšším dojazdom ako pri predošlých modeloch. Plne elektrický Opel Grandland funguje aj ako generátor elektrickej energie a jeho nabíjanie si môžete programovať na diaľku, a bude aj štvorkolka. Inak všimli ste si, že auto nemá žiadne chromované doplnky? Aj názov auta je vyrazený a okolo okien tiež žiadne ozdoby. A v interiéri sú použité recyklované a recyklovateľné materiály. Opel tejto svojej aktivite hovorí Greenovation. Nový Opel Grandland má toľko noviniek, že hovoriť by sme o nich mohli ešte týždeň. A čo hovoríte na nový Opel Grandland vy? Zastavte sa v Autobeki Žilina a pozrite si ho zblízka. Je naozaj veľkorysý.